Deti, ak sú na nejakom lyžiarskom kurze, nebojte sa, určite napíšu SMS-ku, že sú v poriadku, ako jeden chlapec písal rodičom. Ahojte, mama a oco. Náš lyžiarsky inštruktor nám povedal, aby sme napísali našim rodičom, ak ste náhodou videli tú lavínu a snežnú výchricu v televízii a báli ste sa o nás. Všetci sme v poriadku. Lavína zasýpala len pol chaty a príjazdovú cestu. Našťastie sa nikto z nás nezranil, pretože sme v tom čase hľadali s inštruktorom spolužiaka Joža, ktorý sa stratil na lyžiach. Prosím, zavolajte Jožovej mame a povedzte jej, že Jož je v poriadku. Teraz nemôže písať, pretože má ruku v sádre. Skvelé bolo aj to, ako sme jazdili na záchranárskom džípe, ale Joža by sme v tej tme pravdepodobne nikdy nenašli, nebyť blesku. Náš vedúci sa na Joža hneval, pretože sa išiel lyžovať sám a nikomu nič nepovedal. Jožo tvrdí, že povedal, ale že to bolo v čase požiaru, takže ho nikto nepočul. Koniec koncov, viete, že ak naliete benzín na oheň, tak exploduje? Mokré drevo vôbec nechcelo horieť, ale chytila sa Evička a vetrovka a zhoreli niektoré naše veci. Jožo teraz vyzerá trochu divne, ale to len dovtedy, kým mu nedorastú vlasy. Vrátime sa v sobotu, tak ak sa nášmu vedúcemu podarí opraviť auto a vyhrabeme sa z lavíny. A okrem toho ja a Vlado sme dostali takú vyrážku. Náš vedúci povedal, že to bolo pravdepodobne otrava z pokazeného kurčaťa. Povedal, že podobnú vyrážku dostal zo stravy vo väzení. Som rád, že sa odtiaľ dostal a stal sa našim vedúcim. Povedal, že v čase, keď tam bol, sa naučil, ako sa stať lepším. No ale teraz už musím ísť, ideme do mesta, posielať pohľadnice a kupovať náboje. Nebojte sa, dobre sa bavíme. Ďakujem.